Ahoj, volám sa Tamara a pôsobím ako virtuálna asistentka. Pár slov o mne. Vyštudovala som školu ekonomiky a logistiky a odtedy som pracovala v logistike. K tomu som absolvovala aj rôzne kurzy, napríklad kurz virtuálnej asistentky od Pink Assistant, kde som nabrala množstvo skúseností a obohatila svoje pracovné skúsenosti v rôznych službách, ktoré dnes ponúkam svojim klientom takto na voľnej nohe. Medzi moje hlavné služby patrí administratíva, grafický dizajn a online marketing. Samozrejme, ak potrebujete pomoc virtuálnej asistentky s inou službou, neváhajte sa mi ozvať a môžeme sa pozrieť na to, či to je v mojich kompetenciách. Budem rada, ak sa mi ozvete a poviete mi niečo viac o vašej firme, čomu sa venujete, s akými úlohami potrebujete pomoc a verím, že nadviažeme úspešnú spoluprácu, s ktorou budeme všetci spokojní. Ďakujem za pozornosť.